Ahoj, pri 5. ročníku behu s poníkom a hobby pretekoch na Odorici tento rok. Na obrázku máš zoznam disciplín, ktoré sa tam konali a ja ti ukážem niektoré z nich a ukážem ti aj tie, na ktorých som bola ja. A určite mi daj odber a like, poďme na to. Ide sa na Odoricu, tak toto tu je označené, aby sa vedelo, kde sa má ísť, keď tu ide niekto prvýkrát. Ako prvé som tu natočila ukážku kavaletového parkouru, kde ide práve takéto malé dievčatko s poníkom, ktoré sa naozaj snažilo, aj keď sa im to niektoré nepodarilo, ale šlo im to dobre. A tu je už parkour 50 alebo 70, teraz neviem. A týmto dvom to išlo tiež celkom pekne. Potom som išla na tohto býka, na ktorom to vyzerá byť celkom jednoduché, ale ak sa to začalo točiť, točenie bolo najhoršie a potom to bolo dosť ťažké už pri konci, takže som aj spadla, ale celkovo som sa udržala minútu a 6 sekúnd. Potom nasledovala súťaž o najkrajší pár, kde som bola nevesta a vlastne v mojej kategórii som skončila druhá, takže to bolo super. A ešte som šla aj o jazdu zručnosti, nižšiu náročnosť. Parmena bola na začiatku tejto disciplíny trochu vystresovaná, pretože tam bolo veľa ľudí, veľa zvukov, auta a tak, ale celé sme to prešli a aj celkom dobre. Zvládli sme aj cúvanie, ktoré sme trénovali, takže som celkom spokojná. Teraz, ako môžete vidieť, tak sme niesli hračku z jedného súda, dali sme ju do vedra. Teraz sme brali z tretieho súda hračku, musíme jej zacúvať a zase ju dať do vedra. Len ja som sa netrafila, takže čo už. Pokračovali sme prechodom cez mostík a potom sme prešli do klusu. Zastali pri zvončeku a zazvonili. Ďalej sme išli krokom. Potom som zobrala plachtu a krokom sme pokračovali ďalej. Parmena sa plachty vôbec nebala, takže to bolo v poriadku. A na konci už bola kľudná, už nebola taká v strese. Plachtu sme zavesili, potom sme naklúsali a prešli pomedzi stojany. Nakoniec sme už iba zastali medzi dvoma stojanmi, preložili vedierko z jedného na druhý a bol koniec tejto disciplíny. A aj som vyhrala v tombole cenu, ktorá bola označená 2, takže poďme to rozbaliť. Je to v takejto peknej modrej krabičke. A nachádzajú sa tu takéto 2 poháre, ktoré sú asi keramické a sú tam k ním aj takéto 2 lyžice. Na býkovi som šla obidva pokusy, udržala som sa na ňom ten lepší čas minútu 6 sekúnd a skončila som 3. Vyhrala som tam takéto detské šampanské a pohár. Taký bronzový a ešte tu aj pekne napísané, takže je to super pamiatka. Na najkrajšom páre sa rozhodovalo, či vyhrám ja alebo také dievča, ale nakoniec vyhralo to dievča, ale myslím si, že to bolo férové, pretože si myslím, že ona si s tým dala viac námahy, ale každý dostal aspoň takúto peknú pamiatku, takže je to naozaj super.
Určite sa na tieto preteky príď pozrieť na budúci rok aj ty a uvidíme sa pri ďalšom videu. Ahoj!